Chcem ťa privítať teda v podcaste Coffee with Coffee. Budeme sa trošku rozprávať o nejakej inšpirácii, že čo vieš odovzdať tým druhým ľuďom, lebo predpokladám, že pre tých teda, ktorí nepoznáte Davida, tak veľmi ambiciózny človek z môjho pohľadu, minimálne z toho, čo mám o tebe zistené a načítané. Najlepší obchodník za rok 2025 v Toby Real. A keďže je Toby Real vlastne jednou z najlepších kancelárií na východnom Slovensku, tak predpokladám, že to ide teda v ruke, že jeden z najlepších obchodníkov realitných na východnom Slovensku, keď to tak môžem povedať. A čo to znamená, že najlepší obchodník v Toby Real? Toto ocenenie, ďakujem hlavne za pozvanie, Kofi. Toto ocenenie som získal za najväčší počet predajov a bolo to za ocenenie čiže vlastné obchody. Okrem toho, teda to ocenenie som získal aj za najvyššiu mieru provízií. A o to prvé miesto som sa delil aj s kolegom Erikom. Pozdravujem Erika. Takže... Erika Tobiarčíka? Erika Tobiarčíka, okay. Poznám len tak, akože z fitka, čo chodím cvičiť a tak ďalej. Dobre, a keď hovoríš teda počet predaných nehnuteľností, tak koľko to bolo? Pravdu povediac, ani neviem. Tak veľa si ich predal, že už... Ani neviem, ale bolo to zhruba asi do tých 20. Do tých 20 vlastných a plus aj nejaké obchody z kancelárie. Ale ozaj to presné číslo neviem, ja som si to nezistil a sám som bol prekvapený, keď som toto ocenenie získal, lebo veď minulý rok som sa stal otcom a veľa energie išlo práve synčekovi, takže... Bol som prekvapený z tohto ocenenia. Výborne. Prvýkrát otcom, áno? Minulý rok. Prvýkrát. O tom sa určite môžeme ešte trošku pobaviť. Čo by som sa chcel opýtať, ako by sa predstavil hosťom, ktorí ťa nepoznajú, ktorí nevedia o tebe nič, čo robíš, čomu sa venuješ? Čo by si povedal? Tak v prvom rade povedal by som, alebo začnem z tej pracovnej stránky, takže som realitný maklér, som už aj začínajúci investor, som manžel a ako už bolo zaznené, som aj otec. OK, parada, super. Čiže realitný maklér, o tejto vlastne ceste tvojej sa porozprávame ešte určite. Poďme sa ale teraz vrátiť v čase späť, keďže tento podcast je aj o takej inšpirácii, ako sa možno môžu mať ľudia aj na Slovensku veľmi dobre, keď zapracujú na sebe, na svojich schopnostiach. Možno to tak nebolo, že ty si nebol celý čas na tom Slovensku. Zistil som, že ty si vlastne išiel do zahraničia. Zajímavá, že kde si išiel, čo si tam išiel robiť a čo bola tá motivácia odchodu zo Slovenska? OK, dobre. Tak začnem odzadu. Teda odchod, alebo tá motivácia odchodu zo Slovenska bolo objaviť nejaký nový kraj. Išli sme konkrétne aj s kamarátmi zo strednej školy do Anglicka. Čiže motivácia objaviť nový kraj a zarobiť peniaze, pretože v tom čase v roku 2012, keď sme odišli do Anglicka, sa veľmi dobre dalo zarobiť v tomto štáte. Takže išli sme tam aj za peniazmi. Bol som na rôznych miestach, na začiatku som bol pri Manchestri, následne pri Londýne a posledné 4 roky som bol na severe pri meste Leeds. OK, čiže išiel si teda do Anglicka, perfektne. A čo si tam robil? Skladové práce, hlavne skladové práce, pomocný nejaký skladník, následne som si urobil kurz na vysokozdvižný vozík, potom mi prideľovali ďalšiu prácu, ako napríklad zaučanie nových ľudí a v podstate toto som robil nejakým spôsobom celý čas. Perfektne. A bola to ťažká práca fyzicky? Veľmi. Aj fyzicky, lebo veď išlo tam o nakladanie rôznych vecí, ťažkých vecí a hlavne bola to aj práca v noci, čiže nočné smeny. OK. Dobre, a čo ťa vlastne motivovalo, že bola to fyzicky ťažká práca, tá motivácia objaviť nejaký nový kraj a tie financie samozrejme sú nejaký ten hnací motor, ktorý aj keď možno bolo ťažko, tak ťa poháňal ďalej. Bola tam ešte nejaká možno iná motivácia, že ja neviem, že chcel si zarobiť, chcel si sa vrátiť vôbec na Slovensko, alebo si plánoval, že tam ostaneš? Vieš čo, v tom čase ja som nemal nastavené nejaké dlhodobé ciele, že pôjdem do Anglicka na toľko a toľko, lebo chcem to a to. Jednoducho moja celková motivácia bola len ísť preč zo Slovenska, uvidieť nejaký nový kraj, cestovať, zarobiť nejaké peniaze. Ak si niečo donesiem domov, bude to len plus, čo samozrejme, že som si nedoniesol, lebo veď všetko ostalo na tom cestovaní, na tom užívaní akoby. A tá ďalšia otázka teda bola, že
Pomôž mi. Že teda, že prečo si sa potom rozhodol vrátiť na to Slovensko? Ja som inak odjak živa, alebo odkedy som tam išiel, vedel som, že sa raz chcem vrátiť. To bolo v podstate nejaká prechodná stanica v mojom živote, ale vedel som, že domov je tu, v Košiciach na Slovensku. A pravdu povediac, v tom Anglicku ja som sa nikdy necítil ako doma. Jednak ani nás tam tak nebrali ako nejakých rovnocenných podľa mňa, len nejakú takú lacnú pracovnú silu. Aj veľakrát si nás mýlili s Poliakmi, takže asi tak. Dobre, a teda keď si sa vrátil na to Slovensko, tak teda mal si ten chtič vrátiť sa do domovskej rodnej teda zeme a chcem sa opýtať pre to aklimatizovanie potom tuna, že čo si začal robiť, že vrátil si sa, ty si mal vyštudovanú teda strednú školu a po strednej si tam išiel, keď som tomu správne pochopil, a na strednej si študoval čo? Obor, ktorý som vyštudoval, bol technik informačných a telekomunikačných technológií. OK, to je stredná škola. Pošta telekomunikácie už neexistuje. Už neexistuje, OK. Po mojom odchode sa zrušila. Dobre. Kvôli mne, ale... Čiže teda študoval si tie telekomunikačné siete a išiel si do Anglicka, vrátil si sa a pokračoval si v obore práci, ktorú si teda škole, ktorú si tu vyštudoval a v tom si sa zamestnal obore, alebo si robil niečo iné? Keď som sa vrátil, robil som úplne niečo iné. Ako by to už začalo v tom Anglicku, pretože moje posledné obdobie, nazvem to, že posledné 2 roky v Anglicku, čiže od 2018 zhruba do 2020, som robil veľa nadčasov a môj život vyzeral nasledovne: ráno posilovňa, prísť domov, uvariť si jedlo a ísť na 12 hodinovku do práce. A to som opakoval v podstate tie posledné 2 roky. A akoby vedel som už, že nie je to, čo chcem robiť dlhodobo, takže hľadal som možnosti, že čo. Ja som bol stále v kontakte s mojím najlepším kamarátom zo strednej, alebo jedným z najlepších, s Filipom, a on už vtedy podnikal, respektíve preberal firmu po svojom otcovi a venoval sa aj iným podnikateľským činnostiam, čiže on bol akoby ten prvý mentor, ktorý ma tak mentoroval a nejak mi nastavoval to, čo by som mohol akoby robiť po návrate domov. Čiže ten návrat vyzeral nasledovne, ja som prišiel práve keď začala korona. Vrátil som sa v podstate v tom apríli 2020, kde som najprv bol v karanténe, ale už vtedy som mal dohodnutý online pohovor pre AT&T. Bolo to len, aby som niečo mal, keď prídem, čiže tá práca v podstate bola len nejaká nutnosť z núdze, aby som niečo mal, ale pomedzi to som rozmýšľal, že čo ďalej. Samozrejme tá práca mi dlho nevydržala, keďže sedenie za počítačom nebolo pre mňa akoby. Takže prešiel som do obchodu a prvýkrát v podstate za celý môj život som sa začal venovať úplne niečomu inému. Dovtedy som stále pracoval pre niekoho, bol zamestnanec. Paráda, super. Myslím si, že celkom akože skúsená cesta, prešiel si veľa vecami. A čo ma zaujíma, je, že hovoríš, že si prešiel do toho obchodu. Čiže robil si sales teda, keď som tomu správne pochopil. Robil si sales pre SPP, keď dobre viem. A čo som si zistil, je, že vlastne ten sales nebol vôbec ľahký. Ty si robil door-to-door sale, všakže. Povedz mi, že kde si na to vzal nejak energiu, motiváciu, čo si vnímal pri tom, mal si nejaké odmietnutia, alebo respektíve predpokladám, že veľmi veľa odmietnutí a veľmi málo súhlasov. A čo ťa motivovalo k tomu robiť door-to-door sales? Lebo to je podľa mňa jedna z najťažších práci na svete a všeobecne v tom odvetví predaja ten door-to-door sale je považovaný podľa mňa za asi najnáročnejší ako keby štýl toho predávania. Tak a obzvlášť u nás na Slovensku. Keď sa mám tak pozrieť dozadu, ani neviem, prečo som vôbec kývol na túto ponuku. Ja som ju našiel na internete medzi inzerátmi na stránke a teda išiel som akoby do toho, lebo vedel som, že je to ako tá cesta, že zo zamestnania cez živnostníka a podnikateľa a tak ďalej. Čiže tá motivácia bola, že mať akoby svoj čas aby som možno prešiel k tej podstate, čiže ten door-to-door bol extrémne ťažký a
ako som povedal, ja som to začal robiť v podstate v čase korony. Čiže odmietnutí bolo veľmi veľa, museli sme mať rúška, museli sme mať rukavice, veľakrát na nás ľudia volali aj policajtov, pretože keď si to ešte pamätáš, čo nebolo to až tak dávno, čiže určite si to pamätáš, zákaz vychádzania a tak ďalej. Čiže my práve v tej najväčšej pandémii sme chodili predávať elektrínu a plyn, bola to externá firma pre SPP. No a predávali sme, mali sme svojho manažera, ktorý nás každé ráno motivoval k výsledkom, boli nejaké, poviem to, méty, ktoré trebalo splniť. No a išiel som do terénu, mal som nacvičený nejaký call script, nejak som si ho podľa seba upravoval a podarilo sa mi stať jedným z najlepších obchodníkov v tej štruktúre alebo v tej organizácii, kde som bol za veľmi krátky čas. Ono to trvalo zhruba asi od augusta do marca toho ďalšieho roka. Čiže to pracovné obdobie, áno? To pracovné obdobie, pretože potom firma jednoducho skončila. OK, dobre. Keď tomu dám nejaký záver tejto tvojej profesnej činnosti, ktorú si vykonával, čiže cold scripty, čo znamená, že ľudia ťa nepoznali, door-to-door sale, čiže najťažší štýl predávania. Čo ti to dalo do života? Dalo mi to, že aj napriek odmietnutiam sa nevzdať a ísť ďalej, lebo tie odmietnutia boli rôzne, buď to boli že také jemné odmietnutia, že nie, neprosím, ale boli to aj nadávky, boli to aj rôzne zvyšovania hlasu a kriky, čiže ja som si vybudoval akoby tú takú húževnátosť, že ísť aj napriek tomu ďalej. A konec koncov mňa to aj čiastočne bavilo. V tom začiatku. Potom už ku tomu koncu už to bolo, že už som pomaly aj vyhorieval. Lebo fakt bolo veľa tých odmietnutí a nebola ľahká doba. Jasné. Ale robil som, čo som musel vtedy. Perfektne. Čiže húževnatosť, odhodlanie, nejaká ambicioznosť, ísť si za svojím cieľom. Myslím si, že perfektné vlastnosti. A dobre, prejdeme potom na ďalšiu ako keby životnú nejakú etapu, čiže skončil si v tej práci a ja mám o tebe, že ty už si aj teraz podnikateľom, nejakým začínajúcim investorom teda, a že čo ťa motivovalo k tomu podnikať? Viem, že... Kde nastal ten taký zlom životný, kedy si povedal, že... Lebo hovoril si, že vždy si robil pre niekoho a teraz robíš sám na seba. Hej? Kvázi sám na seba, máš predpoklad meseročku a teda si nejakým začínajúcim investorom. Že kde nastal ten zlom? V ktorej fáze života? Tak nejak podvedome som stále vedel, alebo mal som tú túžbu dosiahnuť veľké veci, ale vedel som, že pokiaľ budem pracovať pre niekoho, tak tie veľké veci nedosiahnem. Vedel som, aj napriek tomu, že som bol mentorovaný mojim dobrým kamarátom, že potrebujem prejsť z tej sféry zamestnaneckej do sféry podnikateľskej. Ja som do začiatku veľa čítal Roberta Kiyosakiho, v podstate to bola možno taká prvá podnikateľská kniha, ktorú som prečítal. A tam on to presne rozdeľuje na tie 4 kvadranty. Zamestnanecký, SZČO, živnostník, podnikateľ a investor. Ale akoby tá moja túžba bola dosiahnuť v živote veľké veci, jednak aj kvôli sebe, aj pre svoju rodinu a byť potom takouto oporou pre svoje okolie, keď budú oni napríklad potrebovať pomoc, tak vedia, že sa môžu na mňa obrátiť. To bola tá moja taká vnútorná túžba, čo ma hnala dopredu, ísť do neznáma, lebo keď ideš do zamestnania, vieš cca, čo ťa čaká. Tak máš tam nejakú istotu a tak ďalej. Áno, presne. Super, perfektne. Čiže motivácia bola teda mať sa v živote lepšie a nielen sám, ale teda aj so svojou rodinou. A spomínal si Roberta Kiyosakiho, ja už keď si povedal, že si začínajúci investor, podnikateľ a že bol si zamestnanec, tak som mal tak na mysli, že či náhodou si nečítal ten Cashflow kvadrant, tú knižku od neho. Čítanie kníh. Čítaš knižky? Teraz menej, ale bol to môj, zo začiatku bol to môj návyk denný chleba, kedy som čítal pravidelne. Teraz je to menej, ale áno, snažím sa minimálne aspoň si niečo vypočuť alebo ísť na nejaké školenie, určite akoby byť stále v tej
Čiže osobný rozvoj. V tom osobnom rozvoji. A teda osobný rozvoj. Človek, ktorý možno nikdy v živote nemal na tej strednej škole alebo potom aj pri tej práci v zahraničí nejakého mentora, ktorý by mu povedal, že sa treba nejak rozvíjať, že ako ty vnímaš ten osobný rozvoj? Teraz už máš toho mentora, ktorý ťa nejakým spôsobom vedie, ale prečo si začal čítať knižky, počúvať nahrávky, prečo si sa začal vzdelávať, prečo v podstate ten osobný rozvoj ako keby praktizuješ na nejakej dennej úrovni? Je to tak, že bol som aj, alebo som stále obklopený úspešnými ľuďmi a obzvlášť aj keď som sa vrátil z Anglicka, tak chodil som s mojím mentorom na rôzne podnikateľské semináre a tam tých úspešných ľudí bolo veľa. A ja keď som sa pozrel na nich, že čo robia, aké majú oni návyky a jednak tá druhá vec, že vedel som, že chcel by som raz byť tam, kde sú oni, tak musím zrkadliť to, čo robia oni, alebo musím robiť tie veci, čo robia oni. Je to tak, že veľakrát sa do toho človeku nechce, ale keď to robíš príliš dlho, tak ono sa to stane akoby návyk a je to zautomatizované. Ako keď napríklad si urobil vodičák, hej, tak zo začiatku si nevedel, kde je poriadne spojka, hej, a prevodovka a dnes robím 10 vecí okolo toho, lebo už to je zautomatizované. Ale akoby áno, chcel som robiť to, čo robia tí úspešní ľudia. Super, perfektne. Čiže mal si nejaký teda príklad, chcel si byť tam, kde sú tí úspešní ľudia a keďže tá sebarealizácia, ten sebarozvoj je jedným z tých, podľa mňa, jednou z tých kľúčových vecí, ktoré potrebuje človek, aby si zvyšoval tú hodnotu, príjem a budoval seba aj svoj majetok, tak si to robil proste tiež. Čiže z toho mi vychádza, že teda tvoja veľmi dobrá ďalšia vlastnosť je nejaká koučovateľnosť. Že keď ti niekto niečo povie, kto je tam, kde ty chceš raz byť, že toto rob, tak proste to budeš robiť, lebo tam vieš, že keď to budeš robiť, tak sa dostaneš tam, kde bude ten človek. Presne tak. Perfektne. Dobre, a teda dostávame sa k práci realitného makléra. Začal si hneď v jednej z najúspešnejších slovenských, východoslovenských realitných kancelárií, alebo si začal niekde inde? A keď si začal, tak ako si na to spomínaš? Ako si sa predstavil v tej realitnej kancelárii Toby Real? Začnem teda, kde som začal a pamätám si to veľmi dobre. Bol to rok 2021 a začal som v Remaxe. Ale ešte, aby som povedal, že prečo som začal robiť realitného maklera. Opäť je to, že som sa obklopoval úspešnými ľuďmi a z tých podnikateľských seminárov mal som viacero akoby mentorov, ktorí poznali moju situáciu, poznali mňa ako osobu a keď som sa ich pýtal potom SPP, keď skončilo ten door-to-door predaj, že čo robiť ďalej, tak jeden z mojich mentorov mi povedal, že choď robiť realitného makléra. Sa skvele hodíš na túto prácu. A čo som urobil? Nepýtal som sa prečo, na čo, jednoducho som to urobil. Vôbec som nehľadal za tým nič. Nikdy som nemal cieľ byť realitným maklérom, ani som o tom nesníval, ale bolo to, že som počúval mojich mentorov, pretože vedel som, že chcú pre mňa to najlepšie. A teda potom prišla otázka, OK, realitný maklér, a kde ísť? Ku komu ísť? Hej, v tých Košiciach máme veľa realitných kancelárií a teda jeho rada bola, že vyber si tú najväčšiu značku, aká existuje. Ja som začal v Remaxe, pretože Remax je celosvetová sieť a jednoducho sú najväčší akoby globálne svetovo. A v Košiciach boli v tom čase 2 pobočky. Takže ja som išiel do jednej, dohodol som si pohovor a začal som robiť realitného makléra. Pamätám si ešte, že šéf kancelárie, keďže je to franšíza, a šéf tej kancelárie, alebo majiteľ tej kancelárie mi najprv povedal všetko zlé, ako by chcel ma možno trošku odradiť, ale ja mám tú húžev na to, za tie roky som si ju vybudoval ozaj hrubu, takže ja som sa nenechal odradiť a začal som robiť realitného makléra. Vydržal som tam 1 rok. Remax má výborný školiaci systém, čiže hneď som akoby nabehol na ten školiaci systém, hneď som išiel do akcie, hneď mi bolo povedané, že čo robiť, aby som mohol zarábať akoby. Čo teda hodnotím, je ten práve školiaci systém, ktorý mi veľmi pomohol na tých začiatkoch, keďže som nevedel nič o tejto sfére.
A na druhej strane tá kancelária bola veľmi malá. Tam bol majiteľ aj so svojou manželkou, ešte jeden dobrý maklér, ktorý už tam dnes nie je, ale ja ako by som tam nemal v tej kancelárii žiadneho mentora. Oni ma ako keby hodili do toho školiaceho systému a dúfajúc v to, že ten školiaci systém ma naučí to najlepšie a budem môcť robiť realitného makléra, budem úspešný, budem im prinášať zakázky a tak ďalej. Nie je to tak úplne. Dnes už viem so stupom času, že človek potrebuje svojho mentora mať pomaly vo všetkých odvetiach. Čiže ten rok akoby ja som tam vydržal, ale nerástol som akoby. Jednak aj skrz obchody, ale aj skrz také tie moderné veci, čo dnes využíva moderný maklér, už aj v tej dobe to bolo, ale ja som to nevyužíval, pretože v kancelárii sa to vôbec neriešilo. Ja som si riešil sám fotografie, riešil som si sám inzerát, riešil som si sám video, jednoducho všetko som si riešil sám. Homestaging, pomáhala mi moja manželka. OK. Čiže bol si na tieto veci, ktoré konec koncov tiež prispievajú nejakou časťou k tomu, či sa to predá, alebo nepredá, všetko si teda riešil sám. Áno. OK, dobre. Ja mám teda informáciu, že si skúšal aj ako finančník niečo, že máš nejakú krátku skúsenosť v tej oblasti finančníctva. Čo to bolo? To bolo tesne predtým, než som začal robiť realitného makléra. A to som sa vtedy neradil s mojimi mentormi. Jednoducho skončil door-to-door predaj, skončila tá etapa a s manželkou my sme tam išli do toho spolu, že zabrneme do finančníctva. Keď si mám spomenúť, že aj neviem, ako sme sa presne k tomu dostali, možno tiež cez nejaký inzerát alebo nejaká reklama na nás vybehla, čiže začali sme sa nejak vzdelávať a veľmi rýchlo sme pochopili, že to nie je to, kde chceme byť dlhodobo. Jasne. Čiže to bolo fakt pár mesačná skúsenosť, čiže tam sme odišli, ako keby sme ani nezačali. OK. Dobre, mám ešte o tebe napísané, že teda píšeš si každý deň sny, alebo teda praktizuješ nejaké tie možno afirmácie, alebo pripravuješ si aj ciele, čítaš ráno, večer. Je to pravda? Teraz už menej, keď mám byť úprimný, ale áno, mám nástenku snov, kde mám svoje sny, napísané svoje ciele a priebežne si ich kontrolujem a či vôbec sa k ním približujem, alebo ono to je potom tak rozkuskované na tie menšie dieliky, že ako sa dostať, lebo tie ciele niektoré sú veľké, ale treba zrobiť potom veľa malých kročíkov, aby som sa tam dostal, takže áno, aj si to, snažím sa to nejak monitorovať. Nie je to perfektné, nemám ešte vytvorený nejaký perfektný systém, ktorým by som sa mohol píšiť, ale áno, snažím sa akoby byť v tej sfére, že áno, vizualizovať si to, afirmovať si perfektné. Tie veci, čo... Za mňa skvelé, lebo ja som čítala jednu štúdiu, dokonca to bola, myslím, harvardská nejaká štúdia, že ľudia, ktorí si tie ciele napíšu a nemajú ich len v hlave, tak je oveľa vyššia pravdepodobnosť, že reálne ich aj akože splnia. A čo možno ešte vnímam, že teda, že sme v relatívne nejakom produktívnom veku, ale už sme starší oproti nejakým študentom ešte, hej, na strednej vysokej škole a že čím človek ako keby, že mu ten vek plynie a je starší, tak ako keby tak spohodlnieva a už možno nie až taký ambiciózny, nedáva si až také ciele a nerieši to tak možno, ako to riešiš ty. Tiež ti to povedal mentor, že máš niečo také robiť, alebo si to niekde čítal, prišiel si na to, že keď si budeš tie ciele písať a vizualizovať tie veci, tak čo je psádom, co je dáno, jak by povedal Miky a že vlastne sa k tomu podvedomu nejak aj približuješ a keď to máš stále na pamäti, tak vlastne si to ako keby priťahuješ, alebo ako si na to prišiel? Je to presne od mentora, čiže od začiatku to bola myšlienka od mentora, alebo od organizácie, kde sme chodili aj na tie podnikateľské semináre a nikdy by mi to ani nenapadlo, že áno, to môže fungovať a je to tak. Ja som si mal napísať na začiatku 101 snov a cieľov a rozdeliť to do 3 kategórií. Čo chcem mať, kam chcem ísť a kým sa chcem stať. A toto v podstate naplní to 101 vecami. Ono pri čísle 30 som mal enormný problém vôbec pokračovať ďalej, lebo jednoducho do tých 30 hej, to z teba vypadne, no ale čo potom ďalej? Hej, a potom áno, ideš naozaj do tej hĺbky, hej, že chceš zabezpečiť rodinu, chceš sa postarať o svojich blízkych, chceš sa stať takým a takým človekom, hej, a
potom áno, to už ide. A je dobre to mať napísané, ako hovoríš. Perfektné. Super. Za aký čas sa ti podarilo, keď sa bavíme teda o tej práci a o podnikaní, tak za aký čas sa ti podarilo byť najlepším obchodníkom v rámci realitnej kancelárie TobyReal? Ja som teda začal v TobyReal koncom roka 2022 a to bola vtedy tiež ďalšia konzultácia, keď som chcel prejsť z Remaxu niekde inde a opäť konzultácia s mojím mentorom. Už nemal som si vybrať akoby tú celosvetovú najväčšiu realitnú kanceláriu, ale miestnu najväčšiu. Čiže z toho mi vypadlo TobyReal, prišiel som na stretnutie a šéfke som sa predstavil a povedal som jej, že ja som David Sládek, váš nový realitný maklér. Tak začalo stretnutie. OK. Pár dní na to mi oznámila teda, že ma berie a teda začali sme v TobyReal, čiže 22, ale v podstate od 23 tak nejak úplne aktívne po nejakých školeniach a tak ďalej. A už koncom roka 2024 som získal ocenenie, vtedy to bolo 2. miesto, tak si hovorím, že ďalší rok musí byť 1. miesto, tak ono sa to podarilo. Perfektne. Čiže trvalo to 3 roky. Perfektne, gratulujem, samozrejme Ďakujem. Gratulujem a určite teda si veľkou inšpiráciou a príkladom podľa mňa všetkým kolegom, že čo sa dá dosiahnuť. Čo ma zaujíma je, že čo by si možno povedal, lebo keď niekto o sebe povie, že ja som najlepší, tak to je pre mňa také veľmi prázdne tvrdenie a treba to niečím dokázať. A ty si to dokázal svojimi výsledkami a teda subjektívne nejaké hodnotenie, že v čom sa možno odlišuješ od ostatných realitných maklérov. Čo robíš inak? Prečo ti to ide tak dobre? Je to presne a teraz poviem, že veľa sa o tom nerozpráva, ale moja veľmi silná vlastnosť je práve tá húževnatosť. Mať tú hrošiu kožu, ja za tie roky ju mám možno 10 krát silnejšiu ako má ten hroch, keď vieš, proste hroši majú extrémne tvrdú kožu, lebo v tých realitách paradoxne ľudia, keď idú do tých realít, si myslia, že bude to o obliadkach, bude to o nejakom vlastnom čase a tak ďalej, ale v tých realitách sa nehovorí o tom, že je tam obrovský tlak na toho realitného makléra, pretože ty máš zodpovednosť za majetok ľudí, jeden z najväčších, keď sa bavíme o nehnuteľnostiach, a ty to potrebuješ ukočírovať, potrebuješ byť parťák tomu klientovi a ja si myslím, že práve to ma odlišuje od ostatných realitných maklérov, že neutečiem po prvej kríze, po prvom tlaku, po prvom nezdare, lebo v realitách to príde skôr či neskôr, prídu pády a ono o tom to je, že ako to zvládneš, ako sa postavíš k tomu, takže áno, tá húževnatosť a zvládanie tých prekážok. Perfektne. Super, no teda keď sa bavíme teda o tých realitách, hovoríš, že je to ťažké. A akú radu by si dal možno začínajúcemu maklérovi? Že keď už sa teraz pozrieš s odstupom času na tú svoju kariéru a na tú svoju nejakú cestu v tom živote realitného makléra, tak akú radu by si dal tomu začínajúcemu maklérovi? Možno okrem tej spomínanej už húževnatosti, že toto je veľmi dôležitá vlastnosť pri tom obchode. Tak ako som hovoril, že sa obklopujem úspešnými ľuďmi, tak vzhliadam aj k tým úspešným realitným maklérom a nielen v okolí, ale aj v širšom okolí, vo svete. A ja popravde sa stále cítim, ako by som bol v plienkach, ako by som ešte ani nezačal, keď pozerám, čo všetko sa v tých realitách dá dokázať. Ale áno, tie začiatky sú ťažké a veľká väčšina skončí na začiatku. Ale čo by som poradil začínajúcim maklérom je vôbec si povedať možno, že prečo chcem byť realitný maklér. Ja som si to povedal od samého začiatku, že dal som si 5 vecí, prečo chcem byť realitný maklér. Je to rodina, je to časová finančná sloboda, je to cestovanie a je to pomoc ostatným. Týchto 5 vecí ma držalo, alebo ma stále drží, keď aj prídu zlé časy a pozriem sa na to, to je moja vnútorná motivácia, že preto som ja realitný maklér. Nie je to len, že chcem zarobiť peniaze a užívať si život, ale je to oveľa hlbšie. A práve preto možno som stále v realitách a prešiel som už akoby tým časovým testom, lebo extrémna väčšina končí do tých 2 rokov realitných maklérov. Čiže dať si tých 5 vecí, prečo chcete byť realitným maklérom. Perfektne.
Dobre, spomínal si teda už viackrát aj to, že vzhliadaš k tým úspešným ľuďom a že obklopuješ sa tými úspešnými ľuďmi. Čo by som tu chcel podotknúť, myslím si, že perfektné a že to funguje všeobecne podľa mňa akože na každú ako keby oblasť, že keď chceš byť v niečom úspešný, tak sa obklop inými úspešnými ľuďmi, ktorí sú v danej oblasti tam, kde chceš byť jedného dňa ty, čiže perfektné. Keďže je tento podcast trošku aj o financiách, tak sa chcem opýtať, investuješ a ak áno, do čoho? A máš v pláne možno, keďže sa pohybuješ v tých realitách, aj nejaké investičné nehnuteľnosti? Áno. Odpoveď je áno a som začínajúci investor, tak sa beriem. Práve včera sme podpísali zmluvu na môj prvý, alebo náš s manželkou prvý investičný byt. Uh-huh. A ono je to tak, že o realitných makléroch sa hovorí a opäť je to myšlienka, ktorú som počul od svojich mentorov, že realitný maklér, ktorý nemá nehnuteľnosti, je rovnako hlúpy ako kuchár, ktorý chodí domov hladný. Pre mňa to bola nutnosť mať investičné nehnuteľnosti a investovať. Pretože len tak sa viem ešte viac približiť tým klientom. A nie je to len o tom, ale tie investície ešte pred nehnuteľnosťami mám napríklad aj v akciách rozložené nejaké investície, že snažím sa to nemať akoby len v jednej kôpke, ale vo viacerých. Perfektne, čiže rozkladáš si teda to riziko a investuješ aj do nehnuteľností, aj do tých akcií, predpokladám, že máš aj nejakú tú rezervu a tak ďalej. Takže pristupuješ k svojim financiám zodpovedne. To je teda dôležité. Dobre, a teraz keď sa bavíme o tých investičných nehnuteľnostiach, povedal si, že si kúpil prvú, predpokladám, že máš v pláne aj ďalšie. Čo možno vnímaš ako nejakú temnú stránku investície do nehnuteľnosti? Dobrá otázka. Alebo nie je? Dobrá otázka. Je to pre mňa veľmi ťažké akoby aj pomenovať tie rizika, pretože som realitný maklér a pohybujem sa v tom a viem tie rizika eliminovať čo najviac, ale možno pre tých, ktorí chcú investovať prvýkrát, tak určite to konzultovať najprv s človekom, ktorý už má nejaké investičné nehnuteľnosti a mentorovať sa od neho. Uh-huh. To by som určite poradil. A pomenovať možno také rizika. Hlavne mať stanovenú tú stratégiu, že čo chcete dosiahnuť s tými nehnuteľnosťami, lebo tých stratégií môže byť veľa. Uh-huh. Môžete kupovať to na dlhodobé držanie, môžete to kupovať na krátkodobé držanie, takzvaný flip. Uh-huh. Môžete ísť do zahraničia. Tých možností je viacej a všade sú nejaké rizika. Čiže stanoviť si asi nejaký konkrétny plán. Tá nevedomosť je to najväčšie riziko. Tak. Čiže nesledovať nejaký trend na Instagrame, že ten kúpil nehnuteľnosť, ten kúpil, musím aj ja, idem do toho a pritom reálne o tom neviem nič. Tak. Čiže najprv si pozisťovať veci, nejaké informácie, stanoviť si nejaký konkrétny plán, čo s tými nehnuteľnosťami chcem, ako si povedal, a potom do toho ísť. Áno, a tu by som aj zdôraznil, že nepozerať si len tie informácie na internete a cez chat GPT, nekonzultovať to, akoby nemať mentora chata GPT, ale skutočného investora, ktorý sa tomu venuje na dennej báze. Jasné, super. Tak. Perfektne. Čo ti aktuálne, lebo predpokladám, že teda to nebolo len o tom peknom, hej, že v živote prišli možno aj nejaké ťažšie časy, nejaké pády, nejaké pošmyknutia a tak ďalej. A čo ti doposiaľ pomohlo prekonať tie také najväčšie možno krízy pracovné, hej, ktoré si mal v živote? Určite je to moja manželka. Ona je moja najväčšia opora. V podstate my sme sa práve spoznali, keď som sa vrátil z Anglicka. A odvtedy mi je oporou a práve v tých zlých časoch stojí pri mne a podporuje ma a neláme nado mňou palicu. Čiže hovoríš, že veľmi dôležité životné rozhodnutie je vybrať si partnera, s ktorým budeš ten život tráviť a ktorý presne ti bude oporou. Dobre. Reality, asi jedna z posledných otázok. Aký máš aktuálne názor na ceny nehnuteľností v Košiciach? Lebo z môjho pohľadu tiež aktuálne plánujem rozšíriť nejaké svoje portfólio o investičné nehnuteľnosti a akože je to šialené. Súhlasím. Tie ceny sú premrštené a chápem ľudí, ktorí na to nadávajú. Určite. Majú pravdu. Ono je to...
Je to viacero vecí dokopy. Hej, jednoducho tu na tom Slovensku je problém s pomalou výstavbou. Tí ľudia tu stále chodia, či aj zahraniční, alebo sťahujú sa z menších krajín do tých väčších miest. Tých nehnuteľností je málo, tie ceny to tlačí nahor. Úroky v podstate sú na nejakých lepších číslach, ako boli. A bohužiaľ tie príjmy nestúpajú tak rýchlo ako tie nehnuteľnosti, takže ako je to šialené. Je to šialené a treba vyberať veľmi. Určite. Ja som dneska pozeral jeden inzerát, dneska alebo včera večer, lebo hovorím, že teraz to v poslednom čase tak sledujem a pozeral som v Bratislave. 1,5 izbový byt 37 m štvorcových, 319 000. 8 500 eur na meter štvorcový. Akože mne to prišlo, že šialené, nereálne číslo, že neviem reálne, kto to aj keď akože nájdu sa ľudia asi, čo to kúpia, nie? Lebo však hovorí, že ten dopyt je vysoký, ale akože nemôže to raz do nekonečna. Áno, tí ľudia sa stále nájdu, lebo chápu, že tie nehnuteľnosti historicky stále stúpali, čiže oni vedia, že budú v čase opäť stúpať, ale áno, niekde sa to musí zastaviť, možno zastabilizovať, možno zase mierne klesnúť a to je ten vývoj na tom realitnom trhu, takže uvidíme, čo nám prinesú nasledujúce roky, ale pozerať sa možno aj po tých iných krajoch, nie tých veľkých mestách. Super. A teda keď sa bavíme už o tých investíciách, tak ešte pred takým rozstrelom jedna posledná otázka je, že aké sú tvoje 3 tipy na investície? Do čoho investovať? Do čoho ty investuješ? Môžeš, už si aj spomenul, ale že nejaké tie tipy, keď si to tak, keď skrátke by si mal len povedať, že do čoho, tak 3 nejaké super investície. Čiže nehnuteľnosti, OK. Akcie v podobe ETF-iek, čiže to sú nejaké rozložené akcie vo viacerých firmách a zahraničné nehnuteľnosti. OK, zahraničné nehnuteľnosti, to je téma na ďalší podcast asi, lebo dá sa o tom veľa rozprávať, ale predpokladám, že teda ešte jedna z nejakých veľmi dôležitých investícií a čo aj ty praktizuješ, len možno ti to nenapadlo, je, že do seba, nie? Investuješ aj do seba veľa. Presne tak. Dobre, blížime sa ku koncu, dajme si ešte taký quick talk, kedy sa ťa opýtam jednotlivé otázky a stačí len jednoslovná odpoveď. Čiže byt alebo dom? Byt. Centrum mesta alebo periféria? Periféria. Cash alebo hypotéka? Hypotéka. Investičná nehnuteľnosť alebo bývanie pre seba? Investičná nehnuteľnosť. Stabilita alebo raz za každú cenu? Stabilita. Budovať svoj brand alebo firemný brand? Budovať svoj brand. A posledná otázka. Tvrdé vyjednávanie alebo rýchla dohoda? Rýchla dohoda. Super, perfektne. Ja ti ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že si bol hosťom podcastu. Myslím, že si veľmi inšpiratívnym človekom, ktorého sa oplatí počúvať, sledovať, či už z toho pracovného hľadiska, alebo aj z osobnostného hľadiska. Ja ti veľmi pekne ďakujem a verím tomu, že si užil svoj prvý podcast a že sa niekedy v budúcnosti uvidíme ešte znova. Ďakujem za tú možnosť a budem v to dúfať.